No, to je od toho katastrofa, to je to normálne. Na čo sa stalo? Na čo katastrofa sa stala? Skajka, počas Skajku obrali o všetky milióny, o Gabaliu, o všetko. Počkajte, píšli, jak sa hovorí. Vy mi chcete akože povedať, že súťaž Miss Retro Show Topolčany sa nekonala? Áno. Presne tá, žiadna súťaž nebola. Áno. Nebola. Bol to jeden veľký podvod. No ale to je prúser. No. No fizli moji zlatučky, no ale čo ja s tým mám? Jak to s tým? Ako? Jak to s tým máš? My chceme nazad svojho penieži. Originál, ja napríklad chcem svojich 200 eur. Áno, ja, presne, ja. Fizli, ja vám nerozumiem. Miňko. Aj ja. Aj ja. Aj ja. I ja. Ale však už rozumiem. No. Čiže vy chcete, aby som vám vrátil peniaze, ktoré ste vložili do agentúry Miska SRO. No presne tak, no však Balážiková nevyhrala, no tak... Fízli, ale to ste vo veľkom omyle. Jak vám môžem vrátiť? A keď sa súťaž nekonala, to znamená, že sa nekonal ani biznis. A ja vám musím spolutováním oznámiť, teda velice mi to trhá srdce, že firma skrachovala. Ako skrachovala? Ale normálne skrachovala, Maroško, peniaze sú fuč. No, ale ako, počkaj, veď po tých 200 eur sme ti predsa dali, nie? Kamaráti, dali? Dali. Očúvajte ma, Fizli, však dali. Ale ide o to, že každá firma má prevádzkové náklady. Však ja musím platiť plyn, elektriku, vodu, Skajkine fotky, reklamu. Však to všetko niečo stojí. Všetky tie peniaze išli na prevádzkové náklady. Mne zostalo maximálne túto, 10 eur. Však si ich rozdielte, nech nežerem. Počúvaj, Miňo, neser ma. To mi chceš povedať, že tých 200 eur... čo som mal na alimenty, že už v živote neuvidím? Z čoho teraz majú žiť moje deti? To akože majú zomrieť od hladu, alebo sa ísť spásť? Ty pána, to co bolo? Očúvaj ma, Miki, no vidíš? Však ty keď chceš, tak normálne hovoríš, jak sa hovorí po slovensky. Ale sľubujem, že už je to v živote nezopakuje.